Sympatický rybák, zatočená plutva a oči na stranách. Aha, toto je delfín skákavý. Delfín nemá žiadne nohy, no napriek tomu nie je ryba, ale cicavec, tak ako aj my. A rovnako ako my, aj dýcha vzduch. Delfín na dýchanie používa dýchač. Je to malý otvor na vrchu hlavy. Vždy, keď vyskočí nad hladinu, nadýchne sa a pod vodou vydrží až 10 minút. Domovom delfínov je voda v mori. Žiadny domček si však nestavajú. Celý čas sú v pohybe. Dokonca aj v noci nikdy úplne nezaspia, aby nezabudli vyplávať na hladinu a nadýchnuť sa. Delfín spinká približne toľko ako my, teda 8 hodín, no nie naraz, ale priebežne počas dňa a noci. Skrátka, keď je unavený, na chvíľu si zdriemne. Na život v mori má prispôsobené aj oči. Vidí dobre nielen pod vodou, ale aj na hladine. Jeho oči sa totiž dokážu veľmi rýchlo prispôsobiť. Delfíny vidia výborne aj do strán a dokonca aj v tme. A keď je voda príliš špinavá, používajú svoju špeciálnu schopnosť – echolokáciu. Keď delfín chce zistiť, čo je okolo neho, vydá zvuk, napríklad zapíska. Tento zvuk sa šíri vo vode a narazí na objekt, napríklad na rybu. Zvuk sa potom odrazí späť k delfínovi, ktorý podľa toho, ako dlho to trvá, vie, kde sa objekt nachádza, aký je veľký, alebo či to nakoniec nie je iný kamarát delfín. Delfíny sú totiž veľmi priateľské a spoločenské zvieratká. Žijú v skupinách, ktoré voláme stáda. Navzájom si pomáhajú pri hľadaní potravy, nebezpečenstve a aj pri starostlivosti o mláďatká. Dorozumievajú sa pískaním, fúkaním a cvakaním zubami. Keď sa narodí malé delfíniatko, najviac sa oň stará mama, od ktorej pije aj mliečko, tak ako bábätko človeka. Preto delfín patrí medzi cicavce, rovnako ako my. Ostatné delfíny učia mláďa ako plávať, potápať sa a správať sa v oceáne. Delfín skákavý, Tursiops truncatus, sa živí najmä rybami, ktoré nachádza v hlbších vodách ďaleko od pevniny. Žije v moriach a oceánoch po celom svete, kde je voda príjemne teplá alebo mierne chladná. Delfíny môžeme nájsť napríklad pri pobreží Európy, Ameriky, Afriky alebo Austrálie. Delfíny sú veľmi špeciálne zvieratá. Sú múdre, hravé a vždy si navzájom pomáhajú. Ukazujú nám, aká je príroda úžasná. Preto keď sa budeme hrať na pláži, nezabudnime po sebe pozbierať všetky odpadky. Takto pomôžeme udržiavať moria a oceány čisté, aby sa v nich delfínom aj iným zvieratkám páčilo.